Vitajte vo Vyhniach, kde sa na slnečnej stráni v rozprávkovom prostredí nachádza drevenica, ktorú si zamilujete. Obklopená nádhernou prírodou Štiavnických vrchov, očarujúcim výhľadom a s vlastným prameňom. Postavená z voňavého dreva tradičným spôsobom, slúži návštevníkom ako tiché, príjemné miesto na oddych s možnosťou návštevy miestneho akvaparku a nespočetných prírodných krás. Vďaka štyrom podlažiam s celkovou podlahovou plochou cez 400 metrov štvorcových umožní novým majiteľom, aby v nej bývali a zároveň, aby na troch podlažiach privítavali nadšených hostí. Veľkorysý pozemok s výmerou cez 3700 metrov štvorcových ponúka dostatok priestoru pre dospelých aj pre deti. Napriek tomu, že drevenica leží voľne prírody, za pár minút sa dostanete na R1 alebo do Banskej Štiavnice. A ak chcete večer z postele počítať hviezdy, toto je to práve miesto pre vás. Príďte si vychutnať túto jedinečnú atmosféru na vlastnej koži. Budem sa na vás tešiť.